priebehu minulého týždňa sa stala naša spojená škola hostiteľkou desiatok študentov z iných krajín. Stalo sa tak v rámci projektu Erasmus+, ktorého ťažisko spočíva v odstránení násilia a zavedení rovnakých práv pre všetkých, teda bez ohľadu na kultúru, náboženstvo, sociálny status, zdravotné postihnutie, pohlavie či vyšší vek. Aj vďaka množstvu workshopov nadobudnutých teoretických vedomostí, ale aj vďaka praktickým ukážkam a situáciám zážitkového charakteru mladí ľudia spoločne odstraňovali predsudky, nož a naopak spoločne hľadali odpovede na mnohé otázky súvisiace s problémami netolerancie a sociálneho vylúčenia. Máme tu hostí z Turecka, z Portugalska, z Talianska, z Českej republiky a Poľska. Našou úlohou, alebo teda úlohou našej školy v tomto projekte je skúmať súčasnosť a minulosť Rómov na Slovensku. Preto sme zavítali aj sem do Skanzenu, do Múzea slovenskej dediny, kde je vlastne Rómske múzeum. Ešte predtým, ako všetci členovia projektu navštívili samotné múzeum, v zasadačke Mestského úradu ich prijal viceprimátor Milan Malík. Jeho prostredníctvom sa zahraničné delegácie dozvedeli mnoho informácií o histórii nášho mesta. Mesto Martin má 56 000 obyvateľov. Leží v strede Slovenska, ako ste už určite spoznali. Je to historické mesto slovenskej národnej kultúry. Vzniklo zhruba v roku 1360 ako osada na sútoku Turca. Celý projekt je rozložený na obdobie 2 rokov, počas ktorých sa všetky zapojené školy postupne zúčastnia zaujímavých stretnutí u každej z nich, respektíve v krajine, z ktorej pochádzajú. Každá zúčastnená škola si pritom vybrala ten najzásadnejší problém, ktorý je v súčasnosti témou číslo 1. Kým teda na Slovensku sa už dlhé roky snažíme odstraňovať bariéry medzi majoritou a minoritou, v susednom Poľsku sú napríklad stále čerstvé otázky holokaustu, nož a v Čechách sa okrem iného zameriavajú aj na spolužitie generácií. Tento projekt je veľmi ťažký a veľmi zaujímavý. Keď sme ho pred 3 rokmi písali, my sme nevedeli, aké aktuálne otázky zasiahneme. Každá krajina sa snažila vybrať si taký pálčivý problém, ktorý má a v podstate predostrieť ho tým partnerským krajinám. V Taliansku a Portugalsku sme riešili emigračnú krízu. Náš projekt je o tolerancii a každá krajina sa snaží ukázať deťom, ako vlastne tú toleranciu, ako si predstavujú budovanie tolerancie u nich. Čo môžem povedať? Slovensko a Poľsko sú veľmi podobné krajiny. V tomto regióne som zhruba po 5 rokoch a veľmi sa mi tu páči. Milujem hory a naozaj sa tu cítim veľmi komfortně. Líbí se mi tady a je dobrý, že já rozumím Slovákům i normálně slovensky, takže si tady poznal pár kamarádů. A povedzme, v čom vidíš ty zmysel tohto projektu? Nevím, co na to mám říct. No, prostě se sejde víc států a povídá si o jednom problému a může se takhle najít i řešení, protože každý má na určitou věc jiný názor. My na Slovensku teraz momentálne riešime teda tú rómskú otázku. Neviem, či aj vy v Čechách máte s týmto problémy. Ale na čo ste sa vy zamerali v tom projekte? Já jsem měl prezentaci o ideální škole, jako, že jsem dělal prostě počítačovou prezentaci o tom, jak si myslím, že by měla vypadat ideální škola. Áno, máme aj u nás nejaké problémy s rómskou menšinou, ale nie také rozsiahle ako u vás. V našom regióne, alebo teda v lokalite, kde sa nachádza naša škola, žije len veľmi málo Rómov, takže nedá sa to porovnať s vami. Učím sa nové veci a rozšírujem moje vzdelanosti. Naši priatelia sa tu zdržia 1 týždeň a počas tohto týždňa sme pre nich pripravili zaujímavé aktivity. Najprv sme mali prezentácie v škole, kde naše deti pripravili pre nich prezentácie o histórii Rómov a súčasnosti Rómov. Mali sme prijatie dneska na Mestskom úrade. Zajtra pôjdeme smerom na Tatry, stretneme sa s predstaviteľmi splnomocnenca vlády pre rómskú problematiku a navštívime niektoré rómske dediny. My sme boli oslovení aj s takým zámerom, že čo sa týka rómskej minority na Slovensku je najpočetnejšia. To znamená, že aj to študentov teda zaujalo s tým, že by radi aj zistili spolu aj so svojimi teda, kamarátmi zo zahraničia, že akým spôsobom Rómovia u nás žijú, akým spôsobom žili v minulosti. To znamená, že vlastne prostredníctvom takého objektívneho nejakého poznania a spoznávania tej kultúry, že by sa chceli teda dozvedieť viac a samozrejme to aj porovnať so životom Rómov v krajinách, z ktorých teda ďalší študenti pochádzajú. A prečo je dôležitá tá tolerancia a nejaké pochopenie medzi ľuďmi, medzi národmi, krajinami a zvlášť v dnešnej dobe? Protože bez tolerance by vlastně asi nemohly být žádný vztahy mezi lidma. Nemohly by svět existovat, nemohly by být žádný obchody, žádný
žádný firmy, nic. Tak musíme sa vedieť k sebe schovať a každého si ceniť, každého. Sme rovnakí. Si myslím, že je to nevyhnutné ako k životu, aby sme každý deň mohli nejak svoje povinnosti zvládať, či už pracovné, súkromné a tak ďalej, tak tá tolerancia je jednoducho nevyhnutná. Projekt v sebe zahrňa hneď niekoľko dôležitých východísk. Jednak vzdelávať študentov všetkých krajín k empatii, sociálnej tolerancii na základe etnického pôvodu, náboženstva či rasy. Rovnako podporiť rovnosť a vytváranie rovnakých príležitostí, začleniť sa do vzdelávania a odbornej prípravy tak, aby bolo kvalitné vzdelávanie dostupné pre všetkých. Dôležitým aspektom je aj záujem vybudovať sociálny dialóg medzi rôznymi skupinami študentov a zabrániť predčasnému ukončeniu školskej dochádzky. Nedostatok otvorenosti v školskom prostredí totiž jasne vedie k zníženiu kreativity mladých ľudí a k potláčaniu ich individuality. Čo by malo byť výstupom toho projektu? Výstupom tohto projektu bude webová stránka, budú videá zo stretnutí s predstaviteľmi menšín, vlastne budú videá z besied s emigrantami. My sme mali stretnutia priamo s deťmi, ktoré preplávali Stredozemné more a ktoré našli nový život v Portugalsku. Mali sme stretnutia s ľuďmi, ktorí pracujú s emigrantmi v Taliansku a rozprávali svoje skúsenosti a vlastne svoje postrehy. Hlavnou témou nášho poľského projektu je predovšetkým kooperácia mladšej generácie s tou staršou. Potom zavedieme partnerské týmy do Auschwitz-campu, aby videli, aký je výsledok netolerancie. Povedzme ešte možno aj z toho nášho pohľadu, z pohľadu na Slovákov, predsa len tá rómska otázka je ešte stále opradená mnohými predsudkami. Je to dobre, predpokladám, aj pre nás osobne a teda aj pre študentov školy? Viete čo, pre mňa je tento projekt o otázkach. My učíme deti klásť otázky a hľadať odpovede. Viete, nevieme, ktoré odpovede sú správne, ale je dôležité, aby deti tolerovali odpovede tých druhých. Deti sú naša budúcnosť a nevieme, čo príde. A je dobre, keď ich naučíme rozmýšľať a veľmi citlivo vnímať tých druhých. Tolerancia je veľmi dôležitá, ľudia sa musia predovšetkým naučiť byť tolerantní jeden voči druhému, národ voči národu. Dnes je naozaj veľmi pálčivou otázka imigrantov. Musím ale povedať, že najlepší spôsob, ako byť tolerantný, je porozumieť druhému. A to najlepšie funguje vtedy, keď sa stretnú, keď sa rozprávajú a akceptujú odlišnosti jeden druhého. Okrem zaujímavého programu, ktorý bol zameraný na témy riešenia problémov rómskej menšiny, Martinská spojená škola pripravila aj bohatý kultúrno-športový program. Okrem iného, partnerské týmy navštívili Tatry, v hlavnom meste si prezreli hrad a kultúrno-historické centrum, zaplávali si v termálnych kúpeľoch a navštívili aj ďalšie slovenské mestá. Okrem toho mladí ľudia utužovali vzájomné vzťahy aj varením národných jedál, pripravujú medzinárodnú knihu receptov. Skrátka robia všetko preto, aby aj nám ostatným ukázali, že keď človek chce, aj napriek jazykovej bariére, spoločné záujmy a správna chémia dokážu topiť ľady.